vás srdečne zdravím. K dnešnému testu pozývam nielen tú skupinu silného zastúpenia Fischerákov, ale všetkých tých, ktorí majú radi dobré rejsové lyže v tom civilnom rangu. Obecne je známe, že Fischer v tej nedávnej minulosti v súčasnosti si vytvoril takú tú pravoslávnu skupinu priaznicov tejto značky, predovšetkým modelom Slalom Car a Race Car, čiastočne možno aj workupovým modelom slalomky. Medzi týmito troma modelmi však existuje diametrálny rozdiel z pohľadu využiteľnosti spektra dĺžky tých oblúkov, takže do sezóny 2016-17 Fischer pripravil novú modelovú radu s označením The Curve, ktorá spája viac menej tie jazdné vlastnosti predovšetkým modelov Slalom Car a Race Car. V dnešnom videoteste si približíme túto novú modelovú radu prostredníctvom modelu s plným označením RC4 The Curve DTX, ktorý leží viac menej v takomto strede tej hierarchii troch aktuálnych modelov z pohľadu tvrdosti i samotnej tej dĺžky oblúkov. Laickým poznávacím znakom modelovej rady The Curve bola predovšetkým táto žltá sklznica, ktorú si Fischer prevzal od úspešnej FISovej slalomky, avšak celá tá modelová rada predovšetkým nesie technológiu Triple Radius. Na rozdiel od modelov Race Carver a Slalom Carver, kde to bočné krojenie je prakticky konštantné po celej tej dĺžke lyže, tak u modelovej rady The Curve to krojenie sa spája z troch nominálnych rádiusov. Tie gumičky, ktoré tu mám nasunuté na tú lyžu, nie sú pozostatkom pôvodného balenia z výroby, ale viac menej laicky naznačujú rozdelenie tej dĺžky na tri úseky, kde sa tie rádiusy menia. V testovanej dĺžke 171 cm, tej prednej časti, to znamená od tohto bodu po tiaľto, je nominálny rádius 15,1 metra. V tej stredovej časti viac menej je to dĺžka od tohto bodu po koniec podložky, je nominálny rádius 18 metrov a tej záverečnej časti, to znamená od konca podložky po prakticky pätku, je nominálny rádius 13,7 metra. I laik pochopí, že na tie jazdné vlastnosti výrazným spôsobom v prípade takéhoto bočného krojenia vplýva poloha samotného ťažiska z pohľadu toho predozadného i samotného naklonenia do stredu oblúka. Model DTX sa vyrába celkovo v 4 dĺžkach, a to 157, 164, 171 cm a 178 cm. Pre každú dĺžku samostatná geometria a upozorňujem výrazné rozdiely tých nominálnych rádiusov medzi jednotlivými dĺžkami. V testovanej dĺžke 171 cm geometria má hodnoty špička 121, stred je 72 mm a pätka má 106 mm. Priemerný nominálny rádius v dĺžke 171 cm má hodnotu 16 metrov. Je to prakticky súčet tých troch nominálnych rádiusov pomere na tú každú konkrétnu dĺžku a vydelené tromy. Konštrukcia modelu DTX vychádza z tej osvedčenej stavby RC4, to znamená, máme tu sendvičovú stavbu, dole titán, hore titán po celej dĺžke a ploche, hrúbka titánovej vrstvy je 0,5 mm. Testovanie modelu DTX si z môjho pohľadu vyžiadalo len štandardne trošku viacej času. Celkovo som na ňom strávil 3 dní lyžovania, a to jeden deň na Hintertuxe ešte v októbri minulého roku. Teraz v nedávnej minulosti som bol na Kubínskej holi a na Martinských holiach. Počas týchto troch testovacích dní som tak trošku laboroval s nastavením materiálu. Ostrosť rány a predovšetkým dĺžka nábehov a podbehov a dĺžka zatupenia. 3 dní lyžovania na modele DTX, takže preverenie je dôkladné, spoznanie tých jazdných vlastností a stanovenie, komu tá lyža je určená a do akých podmienok je to vhodné. Tuhosť lyže, to zdôrazňujem vždycky, je základná vlastnosť, pri tom prvotnom výbere lyže u modelu DTX odhadujem zhruba na tých 120 kP. Je to tvrdšie, ako bol bývalý Superior Pro, ale je to o niečo mäkšie, ako sú aktuálne modely Slalom Carver a Race Carver. To navýšenie tuhosti voči minuloročnému modelu Superior Pro Fischer získal použitím tej technológie Diagotex, to znamená, nad hornou titánovou výstuhou tu máme ešte takú sietnicu
karbónovo-sklolaminátových vlákien pod uhlom 45 stupňov s okami 15 mm približne, ktorú tu Fischer v modele 2017-18 zdôraznil tej centrálnej časti. I napriek tomu, že som povedal, že tá tuhosť je tu primeraná, tak DTX má rada vyslovene tvrdú upravenú pistu, nakoľko tá tuhosť predovšetkým tej prednej časti je relatívne vysoká a nie je tu použitá žiadna rockerová stavba, to znamená nulová poddajnosť. To znamená, ak zaberete do mäkkého snehu, rado sa to preborí a potom už ten oblúk nebude v poriadku. Už to nebude to zarezané, vytiahnuté carvingové lyžovanie. Takže z pohľadu tých snehových podmienok DTX má rád tvrdú upravenú rannú manchesterovú pistu, maximálne mierne zhoršené snehové podmienky. Mäkkom sa na tomto moc nedá polyžovať. Dĺžka spektra využiteľných oblúkov sa výrazne odvíja od samotnej tej geometrie. To znamená, pri tom nominálnom rádiuse 16 metrov, dĺžke 171 cm, upozorňujem, tejto dĺžke, sa bude vyslovene venovať dĺžke 171 cm. To spektrum oblúkov zhruba od 12 po 20 metrov. I napriek tomu, že to bočné krojenie modelu DTX výrazne pripomína slalomovú lyžu, tak po tých 12 metrov tom zaťažení prednej časti tá lyža nepôjde. Máme tu nominálny radius od tohto bodu potiaľ tu 15,1 metra, to znamená, po tých 12 metrov sa nedostaneme. To bočné krojenie kombinácii s tuhosťou lyže vytvárajú pracovné spektrum rýchlosti v rozmedzi zhruba 45 až 75 km za hodinu. Od 45 km odhadom to fungovať nebude, lebo tá lyža sa nedokáže dostatočne prehnúť v rámci celého toho oblúka. Tá hranica maximálnej rýchlosti je ovplyvnená predovšetkým krojením, tvarom tejto pätky a hodnotou nominálneho rádiusa od tohto bodu potiaľ na úrovni 13,7 metra. To znamená, pri tomto rádiuse, pri tom prirodzeným zarezaní, tá rýchlosť nemôže byť diametrálne vysoká. Zároveň ten tvar pätky jednoznačne hovorí, tolerancia na chyby minimálna. Ak sa bavíme o tom pracovnom spektre rýchlosti, tak tu nemožno nezabudnúť povedať jednu zásadnú vec. Nie len táto žltá sklznica, ale predovšetkým vlnová štruktúra, ktorá je tu urobená z výroby, zásadným spôsobom udáva lyži výnimočnú vlastnosť z pohľadu toho zrýchlenia i samotných tých klzných vlastností. Toto je naozaj bezkonkurenčné a v súčasnosti tejto kategórii nič podobné nenájdete. Priatelia, takže krátky sumár tých jazdných vlastností. DTX je taká čiastočná kombinácia modelu Race Carver a Slalom Carver. Nechcem povedať, že leží medzi nimi, ale výrazne ich spája. DTX osloví lyžiarov s vycibrenou technikou, ktorí majú zároveň radi kontrolu nad rýchlosťou a dokážu sa práve pohybovať v tom spektre rýchlosti zhruba tých 45-75 km za hodinu práve v dĺžke 171 cm a v tom pásme využiteľnom oblúkov zhruba od tých 12 po 20 metrov. Lyža má rada upravenú pistu, sklon, čierna zjazdovka, červená. Na červené si toto maximálne užijete, tu keď sa zarežete a v tom spektre oblúkov od tých 12 do tých 18 metrov je to úžasné. To zarezanie, to vyslovene cítite. Ja nechcem povedať, že sa pália hrany, ale to ide ako gula. V celom tom spektre uvedených dĺžok oblúkov i samotných tých rýchlostí výborné na tú zmenu, na to prispôsobenie sa členitosti terénu.
priatelia, záverom krátke to zhodnotenie, komu tá lyža je predovšetkým určená. DTX osloví lyžiarov s precíznou technikou vedenia oblúka s primeranou silou, to znamená z pohľadu sily tu máme kritérium 9-10, z pohľadu tej techniky 9,5-10, využiteľnosť, tak ako som povedal, spektrum rýchlosti 45 až 75 km pre dĺžku 171 cm, dĺžka oblúkov od tých 12 po 20 metrov. Kto chce jazdiť pomalšie a menšie oblúky, musí siahnuť po tých kratších dĺžkach. Kto má rád väčšie rýchlosti, má priestor na tie dlhé oblúky, siahne po modele 178 cm. Odporúčaná cena 899,99 za vyslovene technicky unikátny skvost je primeraná. Uvedená cena platí pre kombináciu s viazaním Z12 s diagonálnym vypínaním pätky na kolajnici Racetrack. Z pohľadu toho dielenského spracovania i materiálov tu treba dať pred Fischerom klobúk dole. Všetko je absolútne dokonalé, vyslovene umelecké dielo. Priatelia, takže toľko informácií o modele DTX z novej rady The Curve. Predpokladám, že v krátkej budúcnosti prinesiem test modelu nového z tejto rady s označením Gran Turismo. Takže táto sezóna ešte nekončí. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.